Trnavské kúpaliská otvorili začiatkom júna. Pre nepriaznivé počasie bola v prvých týždňoch návštevnosť nižšia ako vlani. Vďaka tomu, že kúpalisko Castiglione má vyhrievanú vodu, prišli plavci aj v chladnejšom počasí. Za jún ich bolo 6320. V Kavenáči bol prvým kúpacím dňom až 24. jún, tak za ten posledný júnový týždeň prišlo takmer 1000 ľudí. Ceny vstupného výrazne zvýšili pre nárast cien energií aj zdražovanie ostatných tovarov a služieb. Návštevníci s trvalým pobytom v Trnave majú k dispozícii zľavnený vstup. Zvýhodnený vstup platí aj pre osoby staršie ako 65 rokov a ľudí s preukazom TZP. Novinkou na oboch mestských kúpaliskách je možnosť platiť bezhotovostne. Na Castiglione sme zriadili dokonca malú požičovňu kníh a pre návštevníkov Kamenného mlyna chystáme zumbu a svoje služby tu bude poskytovať aj masér. Zvýšenie poplatkov sa odrazilo aj na cenách v bufetoch. Za veľké pivo zaplatíte 2 až 2,50 eur, za hranolky 2 až 3 eurá. Na základe toho, že išlo všetko hore, tak museli sme aj my zvýšiť ceny, samozrejme. Ale aj tak si myslím, že naše ceny sú v porovnaní s inými kúpaliskami úplne v norme, že sa tu ľudia najedia a neminú tú celú výplatu. Aj napriek vyšším cenám sú zákazníci so službami bufetov spokojní. Aj to vstupné na kúpalisko mi príde akože celkom normálne, ale aj cena za to pivo, takže chápem, že majú tu nejakú akože prirážku, že je to niekde na kúpalisku, ale ako je to normálne. Väčšinou sa pozerám, že koľko čo stojí, aby som si náhodou nezobrala také drahšie veci, na ktoré nemám. Všetko stojí podobne ako minulý rok, aspoň ja to nevnímam. My keď si dáme, tak si dáme väčšinou nejaké hranolky alebo nejaký hot dog a to nemám pocit, že išlo nejako veľmi hore. Chodievam sem pravidelne už od malička a napriek tomu, že teda ceny stúpali všade, tak stále sa to tu drží na rozumnej úrovni. Kúpaliská sú otvorené denne od 9. do 20. hodiny, v auguste od 9. do 19. Viktória Dubcová, Mestská televízia Trnava.